Mesto Modra, ukryté v srdce Malých Karpát, sa môže pochváliť bohatou históriou a kultúrnym dedičstvom, ktorému rozumie len málo kto. Jeho význam v kontexte Slovenska sa nezaobíde bez spomenutia vinárskej tradície či modranskej keramiky, ktorá sa tu prenáša z generácie na generáciu. Modra nie je len mesto, ale je symbol slovenskej hrdosti. Každá vinárska ulička a každá historická budova hovorí príbeh o bohatom dedičstve a vášni Slovákov pre umenie, kultúru a skvelé víno. Okrem toho sa môže hrdiť aj významnými osobnosťami, ktoré významne ovplyvnili slovenskú kultúru. Jednou z nich je významný národný buditeľ a politik Ľudovít Štúr, ktorý je známy svojou úlohou pri formovaní moderného slovenského národného povedomia. Socha Ľudovíta Štúra v centre mesta je výrazným symbolom jeho prítomnosti a významu v slovenskom národnom hnutí. Štúr, známy spisovateľ, jazykovedec, bol dôležitou postavou slovenskej histórie. Jeho socha a múzeum v Modre, ktoré sa venujú jeho životu, dielam a odkazu, sú dôkazom rešpektu a uznania, ktoré Modra prejavuje k jeho významnému príspevku k slovenskej kultúre a národu. Trhovisko je miesto, kde miestni obyvatelia a návštevníci môžu zažiť autentickú atmosféru tradičného obchodovania a komunity. Na trhovisku sa predáva čerstvé ovocie a zelenina z miestnych farmárskych hospodárstiev, domáce produkty ako sú med, syry, pečivo a remeselné výrobky. Trhovisko je miesto, kde sa stretávajú rôzne kultúry a tradície a je známa svojou pestrosťou a rozmanitosťou. Modra, ktorá spája historický charakter s modernými urbanistickými riešeniami. Jeho štruktúra predstavuje zaujímavú kombináciu tradičných domov a panelákov, čo mu dodáva rozmanitosť a dynamiku. Tradičné domy sú svedkami bohatej histórie a kultúrneho dedičstva mesta a tvoria jeho historické jadro. Naopak, v meste sa nachádzajú aj panelové bytové domy postavené v 20. storočí počas komunistickej éry. V dôsledku tejto kombinácie tradičných a moderných prvkov je Modra mesto s bohatým architektonickým a kultúrnym charakterom, ktorý vystihuje jeho rôznorodú identitu. V meste Modra je niekoľko domov a obchodov, ktoré bohužiaľ v dôsledku času a zanedbania čakajú na renováciu. Tieto budovy sú svedkami histórie, ale ich aktuálny stav svedčí o potrebe starostlivosti a obnovy. Gymnázium Karola Štúra v Modre je jedna z najstarších stredných škôl na Slovensku. Jeho história a tradícia, siahajúce do 19. storočia, sú spojené s významnými osobnosťami slovenskej kultúry a vedy. Keramika
je neoddeliteľnou súčasťou tohoto bohatého kultúrneho dedičstva a v Modre zohráva významnú úlohu. Modránska keramika, charakteristická svojím špecifickým štýlom a tradičnými technikami, ktoré dodáva mestu osobitný charakter. Okrem toho, Modra je domovom baziliky svätého Ignáca Bismajera, historického sakrálneho miesta. Tento útvar je dôkazom bohatstva a hĺbky náboženského a historického dedičstva Modry. Tradičné keramické výrobky a bazilika Ignáca Bismajera spoločne tvoria dôležitú časť miestneho remeselného a náboženského dedičstva, obohacujúc kultúrne bohatstvo Modry, zdôrazňuje jej jedinečnosť. Víno a vinohrady majú dlhú a bohatú vinárskú tradíciu, ktorá siaha až do stredoveku. Vinohrady v okolí mesta ponúkajú ideálne podmienky pre pestovanie kvalitného hrozna, čo umožňuje výrobu vynikajúcich vín s charakteristickými chuťovými a aromatickými vlastnosťami. Modra je obklopená nádhernými vinohradmi, ktoré sa rozprestierajú na úpätí Malých Karpát a vytvárajú jedinečný pohľad na krajinu. Turisti prichádzajú do Modry, aby ochutnali autentické miestne vína, objavovali vinárske pivnice a prechádzali sa medzi vinohradmi. Vinárstvo nie je len symbol miestnej identity, ale má aj ekonomický význam, vytvára pracovné miesta a podporuje miestnu ekonomiku. Spoločenské a kultúrne udalosti spojené s vínom, ako sú vinobrania a festivaly, posilňujú spoločenské väzby a oslavujú bohaté vinárske dedičstvo mesta. Stredná škola vinárska je jedinečná inštitúcia s bohatou históriou, založená v 19. storočí. Je považovaná za jednu z prvých vinárskych škôl na území Slovenska, špecializuje sa na vinohradníctvo a vinárstvo. Študentom ponúka odborné vzdelávanie v tejto oblasti s dôrazom na praktické skúsenosti a moderné techniky. Okrem tohoto škola prispieva k kultúrnemu a spoločenskému životu. Hlboko zakoreneným kultúrnym dedičstvom dominujú 3 významné kostoly, ktoré oživujú jeho historické centrum a svedčia o duchovnom srdci tohoto slovenského mesta. Prvý z nich je farský kostol svätého Štefana, majestátne stojaci na hlavnom námestí,
ktorý svojou bohatou architektúrou a storočnou históriou odhaluje príbeh duchovného života Modry a jeho obyvateľov. Dva evanjelické kostoly, prvý z nich evanjelický kostol, často označovaný ako slovenský kostol, s hlbokými koreňmi v slovenskej evanjelickej tradícii. A evanjelický kostol, známy ako nemecký kostol, s výraznými architektonickým šarmom a spojením s nemeckou komunitou, ktorá zanechala svoj otlačok na duchovnom a kultúrnom živote mesta. Tieto kostoly nie sú len historickými pamiatkami, ale aj živými svedkami kultúrneho a náboženského bohatstva Modry, ktorá s hrdosťou nesie svoju duchovnú a kultúrnu identitu v srdci Slovenska. Je to ešte stále Štúrova Modra? Je nesporné, že v meste Modra zostal vplyv Ľudovita Štúra. A zrejme, že s ním má hlboké historické puto. No napriek tomuto už mesto Modra nie je priamo spojené s postavou Štúra ako v minulosti. Dávičko.